Jo, čau ti lidi, vítáme u dalšího videa, dneska tu máme video z Fortniteu, hej. Ten vyskúšam natáčať ako napríklad Riz, a ty skúšam natáčať náš normálne na PlayStation ako ja, furt. A chcel by som to vyskúšať, že aké by to bolo pre mňa natáčať takto. Tu mám takto stoličku, na ňu dám notebook. Všetky mám notebook, lebo aspoň mi to nebude padať a tak. Tak. Hop. Dobre. Tak, toto je moja veľká telka, dobre. Zapneme si Fortnite. Jop, zvýšim si hlas. To je prvá vec. OK, keď sa vám toto video bude páčiť, dajte like na odber. Tuto je taký špeciál za 40 odberov, nevedel som, že čo mám, že proste nenapadlo ma nič takého inšieho, tak to takto urobím. Ináč na notebook nemám žiadne aplikácie, ale vieš, ako to editovať proste. Nemám žiadne aplikácie, ako to editovať, takže tak. Tak budem musieť to nezostrihávať proste. Iba na tom, takto to môžem zostrihnúť. Ježiš, takto to môžem zostrihnúť a uvidíme sa, keď dopadnem. Takže čus! OK, takže už letím, už som skoro pri tom dome, ktorý som označil. Na to mi nikto nepadá. Jop. Chápem, mám minulý Battle Pass a Shadow Sky. Chápem veľmi. Strašne ťa chápem. Tak, kde je kačár? Kurník! Čo to? To je truba. Vidíš ma? Nie, ale ako je lepšie, keď ma nevidím. Hej, to je asi bod, no. Není. Prečo som nemohol nájsť jatáčku? Prečo sa má zase na mňa? Dobre, uvidíme sa pri ďalšej hre. Dobre, už dopadávam. Už letím, krásne. To je podľa mňa najlepší dom, lebo tu takto rovno dopadneš ku čepke. Ide pani modrá bolčka, krása. Moskoupy. Dobre, nikto pozbierať zbranie tým do pánu ďalší. Čau. Dobrý deň! Dobrý deň! Dobrý deň! To sú podľa mňa sami boty. Ježiš. Dobre, teraz idem inventár. Kým nebudem mať SMGčku, tak si tu takto nechám. Hlavne M-ku, alebo FAMAS. Ja mám rád FAMAS, ale fialový a legendárny.
A mytickú. Teraz sa nechám. Dobre. To by som mal. Dobre, strihnem vám to, keď budem mať lepší rút. Čus. Takže dopadol som, mám 2 kily. Ľahké docela. To boli podľa mňa boti, lebo tak reálne človek by sa len tak nespravil. No, hráč by sa len tak nespravil. Hovorím, dobre nespravil. Asi dobre. Ok, čo si tu vylepší? Nič. Poťažíme. No, ja som vylepšil tú tacku. To je nejako dobrý nápad. Keď zóna ide, my sme docela blízko. Takže ľahké. Sa to nedostávame na to, škoda. Hop. Koľko mám matra? Chcelo sa mi kúkať, tak som to rovno išiel vyskúšať, nechcel sa mi kúkať na matra. Dobre. Takže troška si tu poťažíme a obideme už. Dobre, strihnem vám to, keď budem v zóne a tak už proste. OK, naučil som sa troška vácej. Mám o 3 minička viac. A matra tiež troška. Škoda, že nemám fishing rod, by som toto hneď vylovil. Snáď je dobrý zvuk mikrofónu. Pokiaľ nie, tak sa ospravedlňujem. 30 matra. To musel byť veľký. Budem ani to nebojovať. Z toho to získam tak 100. Z toho musím získať 100. Dek. 99. Dobre. 9x3. Hop, to. Žralo. Čau. Dobre, ja si miesto tých mestitov zoberiem tie flopry. Alebo aby som rýchlejšie mohol sa vyhýlovať. OK. Práve som zabil žraloka. Oh, fialová bursta! Nežíkej! Nežíkej! Oh, fakt. Dále. Fialová bursta. I hneď berem. Dobre. Zvládol som. Ľahké. OK. Na konci videa bude taká špecialita, tak ja to strihnem a uvidíme sa potom. Kámo, ja som najlepší hráč. Tá fialová bursta, hej, fialová taktikálka, mytický grappler, mytický drangan a 6 miničok. Čup. Dobre, napínali fight. Môžeme prestať otravovať. Ty kámo! No, dobre. Nevadí, hej. Dobre. Končím. Šampáne. Počkaj ti chvíľu. Otvorené. Mám meniny dneska. Neviem, že som vtedy povedala narodeniny alebo niečo také. Ale mňa skam na meniny.
A mám toto. Ja. Potom toto, toto. Tu si viem potom, ale hlavne na toto som chcel natočiť. Dobre. Kávo. Dobre. Tak keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A čus. A ešte ho odber, hej. Odber. Teraz si to nebudem dávať.